Tetovanie, tetovačka, dať sa tetovať. Je to jednoducho fakt. Najmä v lete je vidieť, že z roka na rok, koľko ľudí si nechá do kože navždy vytetovať nápis alebo obraz. A predsa problém, ak to uznáme za problém, nespočíva v tom, že čo je niekoľko milimetrov pod povrchom kože. Ale kde si za tým, je skôr iná otázka, že čo je v hĺbke srdca. Lebo možno to, že si necháme niečo dať vpísať, namalovať, vytvoriť pod povrch kože, vyjadruje niečo, čo chýba v našom srdci. Istý biskup, ktorý sa volá Fulton Sheen a pôsobil v New Yorku, vyjadril takú zaujímavú myšlienku, že vtedy, keď prestávame komunikovať duchovne, vtedy, keď prestáva komunikácia duchovná a osobná, nastupuje komunikácia tela. Že potrebujeme na sebe urobiť niečo, vytvoriť niečo, ukázať niečo, čo tých druhých šokuje, čo tých druhých zaujme, čo pritiahne ich pozornosť. Keby sa ma prišiel opýtať mladý človek, že čo si myslím o tom, že by sa chcel nechať potetovať, teda bola by to situácia, že ešte nemá tetovanie, ale sa preto rozhoduje, tak by som mu to nedoporučil. Skôr by som sa ho opýtal, možno prvé, čo by som urobil, by som mu nepovedal, že nesmieš, ale prvé, čo by som sa ho opýtal, je, že tak ako to hovorí aj Svätý Otec, že čo tým chceš vyjadriť, čo tým chceš v sebe riešiť, čo tým chceš, akým spôsobom chceš hľadať nejakú odpoveď. A môže prísť aj situácia, že to, čo vyjadríme na tej tetovačke, ktorá zostáva pod kožou na celý život, mimochodom pod kožou, ktorá nebude vždy taká pekná, napnutá a elegantná, ako keď si to dáme tetovať, ona sa môže zvraštiť a môže nastať situácia, že v určitom momente horko oľutuje ten človek, že tú myšlienku vyjadruje. Už sa s ňou nestotožňuje. Hovorí sa dokonca, že v niektorých krajinách už je väčším biznisom odstraňovanie tetovačiek ako samotné tetovanie. Tak takémuto človeku by som odporúčil, že hľadaj odpovede na svoje otázky v hĺbke, v podstate veci, v rozhovoroch, v komunikácii s druhými ľuďmi. Lebo môže nastať naozaj raz situácia, že to, čo si teraz momentálne vo svojej situácii necháš vytetovať, že sa s tým vôbec nebudeš stotožňovať. Hoci treba rozumieť aj tomu, že tá potreba, tá túžba aplikovať si na telo niečo, čo je neodvolateľné, je ako keby taká skrytá túžba po niečom, čo je definitívne, po niečom, čo je nemenné, po niečom, čo mám raz a navždy. Možno by sme mohli povedať, že je v mentalite mladého človeka taká túžba urobiť nejaký definitívny, zásadný krok. Tu ma napadá biblický výrok, ktorý čítame v liste Hebrejom, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. Že tú skutočnú vnútornú stabilitu, ten vnútorný pokoj nájdeme v Ježišovi Kristovi. David Beckham bol pred niekoľkými rokmi vyhodnotený ako top osobnosť anglickej, britskej mládeže. Pán Ježiš sa umiestnil na 134. mieste spolu s Georgeom Bushom. David Beckham má na sebe viac ako 70 tetovaní, vrátane Ježiša, ktorý padá pod krížom, vrátane Panny Márie, vrátane anielov. A predsa to určite nie je vzor zbožnosti. Vzorom zbožnosti sú tí ľudia, ktorí žili v pokore tela, ktorí žili v askéze, ktorí sa postili, ktorí v hĺbke srdca hľadali to, čo sa potom odrazilo im na tvári. Takže základné posolstvo je, ty chceš niečo vyjadriť tým, čo budeš mať na prsiach, na chrbte, na rukách, na nohách. Ja ti hovorím, že ak budeš hľadať podstatu veci vo svojom srdci, ak tam budeš hľadať svoju identitu a budeš ju hľadať s Bohom, budeš ju hľadať v Ježišovi, tak budeš mať niečo oveľa viac na tvojej tvári, v tvojich očiach, v tvojom úsmeve, v tvojich reakciách, v spôsobe, ako ťa ľudia vnímajú. Budeš mať oveľa väčší impact na svoje prostredie ako nejakým obrazom, ktorý za niekoľko rokov nemusí byť taký pekný, ako práve teraz je. Lebo to, čo je na tvári a vyjadruje to niečo z hĺbky srdca, veď aj vo Svätom písme čítame, z plnosti srdca hovoria ústa a žiaľ niekedy z prázdnoty srdca hovoria ústa,
to je niečo, čo nám nikdy nikto nemôže zobrať. Aj keď zostarneme, aj keby sme boli veľmi starí. To, čo je v očiach, to, čo je v ústach, to, čo je v mimike, to, čo je v postoji, to, čo z nás vyžaruje a máme to od Ježiša, to jeho svetlo, to je to, čo nám nikdy nikto nemôže zobrať. Ale stále je to o tom. Problém nie je niekoľko milimetrov pod povrchom kože, ale v hĺbke srdca.